Ale objednal si si chorú nevestu cez internet? Vierni sa, kým si na teba zvykne. Čiže pár minút tu a úplne zabudne, že si v nemocnici. Hovorili mi, že to je spoločenská miestnosť, ale predstavovala som si ju ako kávovar a šach. Že nás to nenapadlo. Chceme kávovar. Dám na zoznam hneď vedľa rýchlo výťahov. V civilizovanej spoločnosti je slušné predstaviť dvoch ľudí, ktorí sa nepoznajú. Hey, sorry, Jenny, Tomáš, Tomáš, Jenny. Ľudia si objednajú nevestu cez internet a potom ju opustia kvôli hazardu. Raz ho porazím a hneď sa ti budem... Nikdy nado mnou nevyhrá. Pokojne nám porozprávaj niečo o sebe. Najväčší sen, sklamanie, úspech, divný pôvod mena. Čo? Najväčší sen, aby ma predali dobrému manželovi. Úspech, keď ma predali. A sklamanie, keď som ho videla. Si povedal? Pravdu. Hráš ako lúzer. Človek si myslí, že je dôležitejší, než je. Nahovára si, že veci sa bez neho nepohnú. A veci sa hýbu. Ľudia vyhrávajú trofeje. Možno som ľudí okolo seba brzdila. Som lúzer. Po vlogu si hovorila, že rada tancuješ. Prihlásiť sa bol môj nápad. Ale oni vyhrali a ja som tu. Nechcem im závidieť, zaslúžia si to, ale bola by som oveľa radšej, keby vyhrali so mnou. Som hrozný človek. Rakovinu mám určite z karmy. Ja som mal zas kapelu. Sám som si písal texty, aj skladal hudbu. Hneď ako som nastúpil do nemocnice, tak ma vymenili za niekoho iného. Sme zabudnutá generácia. Ja som to samozrejme len tak nenechal. Nechal som im anonymný odkaz na stránke. Ako ťa poznám, anonymný určite nebol. Bol som sa najväčšieho chudáka na svete. Tedy som si želal, aby som zomrel. Lepšie než tá hanba. Zabudla si si vlasy.